Ahojte, som Martin Dobrodka, pochádzam z Bratislavy a už 7 rokov žijem v Poľsku. A teraz sme tu v Gdyni, kde už tretím rokom hrávam futbal tu na tomto štadióne. Tak už niekoľko rokov hrávam futbal, no a jedného dňa mi prišla ponuka, či by som nemal záujem ísť hrať do Poľska. Tak som to nejak tak uvítal. Predtým som nemal žiadnu skúsenosť s Poľskom, ani s Poliakmi, tak hovorím, že prečo nevyskúšať niečo nové. No a išiel som najskôr na pol roka, no už som zostal Pomaly 7 rokov, takže dá sa povedať, že sa mi aj trošku zapáčilo. V Poľsku som žil v 3 mestách. Bolo najskôr to v podkarpatskom vojvodstve v Mielci. Tam som bol 2 roky, potom 2 roky na Podlašiu v Suwałkach, nedaleko litovských hraníc. No a 3. rokom už bojujem tu v Gdyni, takže dá sa povedať, že som zmenil rôzne kúty Poľska. No, nachádzame sa v Gdyni na mestskom štadióne. Kapacitou má okolo 15 000 divákov. No a každý druhý týždeň tu bojujeme v prvej lige o postup do najvyššej súťaže, do extraklasy. Dúfam, že sa nám to v tejto sezóne podarí. Tu v Poľsku, no aj teraz, ako sme na peknom štadióne, že sú tu vybudované pekné stánky a tí Poliaci naozaj futbal vo veľkom milujú, radi chodia na zápasy. Aj teraz pred 2 dňami, keď sme hrali zápas, tak bolo vyše možno 10 000 divákov, takže to je možno taký rozdiel oproti našej slovenskej lige, že naozaj ten divácky záujem je na Slovensku o dosť menší. No je pravda, že aj tým, že chodia vo veľkom počte, tým, že sa dosť zaujímajú o futbal, tak treba povedať, že no niekedy, keď prehrávame, tak sú aj dosť kritickí. Cítime to aj z tých tribún na tom ihrisku a dajú to pocítiť. No a tiež medzi jednotlivými klubmi je dosť veľká rivalita a tam je to naozaj napäté na nože, dá sa povedať, takže to možno je to, áno, síce rivalita medzi Slovanom a Trnavou je takisto veľká a možno dalo by sa to tak nejak prirovnať, ale samozrejme tu, že je tých veľkých klubov o dosť viac, tak aj tých fanúšikovských táborov je veľa. A tí diváci sú naozaj takí, no niektorí takí, že by dali telo aj dušu za ten klub. Čo si Slováci myslia o Poliakoch? No, ťažko. Ako som povedal, no ja som moc predtým nemal skúsenosť s Poliakmi, predtým ako som prišiel do Poľska. Čo sme možno o Poliakoch vtedy nejak tak vedeli, tak to bolo, že sú to dobrí obchodníci, možno práve z tých trhov Targu, alebo že nám dovážajú zlé mäso na Slovensko. Takže to sú také predsudky, že všetko je tu nejaké nekvalitné a podobné veci. Ale keď som sem prišiel, tak som proste videl, že realita je iná a Poliaci vedia robiť kvalitné veci, vedia robiť dobre. No, my by sme sa mali od nich veľa učiť. Aj to, ako zveladili svoju infraštruktúru, diaľnice, železnice a podobne. Takže to my máme také predsudky, no, že Poľsko nie je až taký vyspelý štát, ale myslím si, že už nás pomaly aj predbehli.
No tak líši sa ten futbal, určite áno. Tá Česká liga je dosť taká behavejšia a súbojovejšia. Tu v Poľsku je to viac založené na taktike, viac sa rozoberá tá hra z pohľadu taktiky a niekedy aj tie zápasy sú také taktické vojny, hry. Takže určite v tomto je veľký rozdiel. No a o tých fanúšikov to som už asi hovoril. Ten divácky záujem tu v Poľsku je o dosť väčší a predsa len ten trh a to, že je to 40 miliónová krajina, tak určite diváci chodia vo väčšom počte ako na Slovensku a v Čechách. No tak samozrejme, ako keď som začínal ako malý chlapec, tak asi ako každý malý chlapec vždy má nejaké sny. Tak ja som mal aj tým, že som vyrastal v Bratislave a začal som hrávať v Slovane, takže raz budem hrávať za prvé mužstvo v Slovane. No a potom samozrejme si ten hráč kladie ďalšie a ďalšie ciele. No a jedným z tých bolo, že si zahrám aj v reprezentácii. No a sa mi splnil aj jeden, aj druhý ten sen a cieľ. I keď som odohral v reprezentácii iba jeden zápas, ale ako som veľmi rád aj za to a bola to perfektná skúsenosť. A budem si to pamätať asi do konca života. To bolo na Cypre, proti Cypru. Ale to bol taký prípravný zápas. Síce mi moc akože nevyšiel, ale tak no bol som ešte taký mladý a možno nie až tak skúsený. To bol tiež jeden z tých snov, že zahrať si za Slovan na tehelnom poli. No už nehovoriac o tom, že vyhrať titul. Takže sa mi to podarilo. No boli to krásne momenty, mám na to pekné spomienky, aj potom tie európske zápasy, postup do skupiny Európskej ligy a to všetko, tak na to budem mať spomienky do konca života. Že som strelil možno aj nejaké také dôležité góly, neviem, proti AS Rím alebo proti Stuttgartu a tak. To je možno také to najviac, čo som v tej kariére asi dosiahol. No po trénerom Weissom to nie je nikdy ľahké, lebo je prísny, ale potom, keď dá tomu hráčovi, dá sa povedať, že všetko, čo mu vidí na očiach, ale potom tiež od neho aj vyžaduje na tom ihrisku. Takže potom, keď to ten hráč neodovzdá na ihrisku, tak vie byť veľmi, veľmi prísny na tých hráčov. Takže, ale je to výborný tréner a veď samé tie všetky úspechy a výsledky hovoria v jeho prospech. No tak treba povedať, že čo hrám 20 rokov profesionálne, takže ma trénovalo neuveriteľné množstvo trénerov. Takže samozrejme niektorí boli výborní, no niektorí boli aj trošku slabší. Ale trénovali ma tréneri, ktorí viedli aj národné reprezentácie, či už spomínaný Vlado Weiss, alebo aj Čech Karel Jarolím. Za toho sme tiež v Slovane získali titul aj pohár, takže možno títo dvaja sú také najpamätnejšie osoby. No tak ja tým, že som bol v kolektíve, tak to bolo pre mňa také jednoduchšie. Som sa aj od spoluhráčov tam niečo naučil a tréneri ma aj nutili, aby som rozprával, alebo čo najrýchlejšie naučil. A vždy mi pomohlo, keď som napríklad niečo zle povedal a niektorý spoluhráč ma opravil a povedal mi, že ako sa to má povedať. Horšie bolo, keď sa niekto zasmial a ja som nevedel, že vlastne na čom sa smeje, ak som spravil chybu. Ale takto som sa, dá sa povedať, že naučil. No, Miška to má trošku ťažšie, lebo ja sa učím len z telky, z rádia a
Aj keď mala som nejaký základ, lebo vlastne v rámci práce som sa stretávala s Poliakmi a sme robili nejaké poľské cezhraničné spolupráce, takže niečo som vedela, ale tak tu už ja nie som v takej veľkej poľskej komunite denne, takže áno, telka, rádio. No, zase dohovorím sa všade, čo potrebujem, to viem. Som pred koncom, že mám 39 rokov, tak samozrejme aj tá moja úloha v tom tíme je iná ako pre tých mladých 20-ročných, že? Mám pravdu? No a... no... Samozrejme, chcem svojimi tými skúsenosťami, ktoré som nadobudol počas tej kariéry, im pomôcť, či už na ihrisku, alebo aj v šatni. Tak dúfam, že keby ste sa ich spýtali, že či sa mi to darí, že by odpovedali pozitívne, ale tak snažím sa o to, pretože asi to by mala byť tá moja úloha s tými skúsenostiami, ktoré som nazbieral počas tej kariéry. Tak moja asi jediná rada je, hlavne v prvom rade ich to musí baviť. Keď milujú tú hru, majú radi ten futbal, tak potom tomu dajú asi všetko a pôjdu si za svojimi snami, ktoré majú, pretože myslím si, že každý mladý športovec, futbalista má nejaké sny a ciele. No a treba si za nimi ísť a vytrvať v tom. Nemôžu ich nejaké prípadné pády alebo zakopnutia nejak zadržať. Pre mňa je také zaujímavé, že napríklad slovo frajer má v slovenčine taký pozitívny význam, čiže ako priateľ, priateľka a tak ďalej, ale aj keď niekto spraví niečo dobré, tak sa povie na Slovensku, že tak to je frajer. No a tuto v Poľsku práve že naopak je to skôr taká nadávka alebo niečo hanlivého. Keď niekomu povieš frajer, tak to sa pomaly pourazí. To je také zaujímavé. Pre teba? Ja nemám také nejaké špeciálne slovo, tak je veľa takých vtipných, ktoré asi poznajú všetci, ale napríklad záchod je západ a u nás je to záchod, takže je to také vtipné, keď to počujete prvýkrát.